Po roku patril 1. máj v Michalovciach opäť aj Podvihorlackému maratónu a Michalovskému polmaratónu. K obom súťažiam boli vydané zaujímavé prezentačné materiály. Išlo o to, aby si prišli zabehať aj začínajúci vytrvalci. Zabralo to hlavne pri polmaratóne. Svoju kondíciu si otestovalo až 108 bežcov, čo je najvyššia účasť. Pre zaujímavosť, vlani bolo polmaratóncov až o 20 menej. A sme radi, že našli odvahu títo ľudia, predovšetkým prvobesi a sa podujali dnes absolvovať túto polmaratónskú trať a my im naozaj držíme prsty, aby úspešne dobehli do cieľa a mali ste týchto pretekov radosť. Na oboch súťažiach si do vedna zabehalo až 169 vyznávačov atletiky. To je podľa Jozefa Doležala najviac za posledné štvrťstoročie. Myslím si, že ľudia vnímajú hodnoty a zdravý životný štýl trošku inakšie, ako to bolo pred časom. A my sa snažíme im vytvoriť podmienky také, aby tu na Dom Michaloviec prišli. Maratónci bežali hlavne okolo Zemplínskej Šíravy. Polmaratónci z Michaloviec do Vinného a späť. Na oboch pretekoch malo pestré zastúpenie aj zahraničie. Sme radi, že naše podujatie zaujalo aj bežcov zo zahraničia. Zaznamenali sme tu, vidíte, favority je z Kene, z Česka, z Maďarskej republiky, z Ukrajiny, z Polska. Na polmaratóne si zasúťažil aj talianský vytrvalec. Na oboch tratiach boli zretelne vyznačené kilometre, takže bežci bez problémov vedeli, v akej časti úseku sa nachádzajú. Polmaratón s prehľadom vyhral Košičan Erik Onofrej. V rámci maratónu bol veľkým favoritom Keňan Paul Kiprop. Už na Michalovských okruhoch mal pred svojimi konkurentmi približne kilometrový náskok. Asi v polovici trate mal už zhruba 3-kilometrový náskok. Zo zlatej medaily sa však nakoniec netešil. Prvenstvo mu vďaka skvelému finišu vyfúkol Slovák Tomáš Kopčík. Trať zvládol za 2 hodiny 41 minút a 9 sekúnd. Predbiehal som ho na tom poslednom kopci, jak asi 3 kilometre pred cieľom. Som si myslel, že to je nejaký polmaratónec, posledný zablúdený. Trnavčan však rýchlo zistil, že ide o najväčšieho favorita na prvenstvo. Zrýchlil beh a blížil sa do cieľa. Nakoniec maratón vyhral s viac ako 4-minútovým náskokom. Na tvári kenského bežca bolo vidieť veľké sklamanie. Dobehol ako druhý v poradí. Aj bronz zostal na Slovensku. Vybehal si ho Košičan Marek Mockovčiak. Dnešný deň v podstate už od rána bol nejaký taký. Necítil som sa celkom v pohode, čo sa prejavilo niekde v polkej trate. Mal som trošku krízu, ale v podstate som spokojný. Organizačne to bolo veľmi dobre zvládnuté. A ten protivietor teda spravil svoje, takže trošku sme si užili. Organizátori ocenili aj bežcov podľa vekových kategórií. Zároveň vyhlásili poradie aj v rámci oblastnej bežeckej ligy. Organizačnú taktovku mali vo svojich rukách mesto, atletický klub a obec Vinné. Pomocnú ruku však podali aj rôzni spoluorganizátori.